Cesta do Kolchidy, Dunaj láka. Jason, syn iolského kráľa Aisona a jeho manželky Eteoklimény, vodca slávnej výpravy Argonautov do Kolchidy. Podľa práva sa mal stať po svojom otcovi Jasonovi kráľom v tesalskom Iolku. Jasona však zbavil vlády jeho nevlastný brat Pelias, ktorý síce nemal na trón právo, ale za to dobre vyzbrojených prívržencov, čiže nemal právo, ale mal silu. Keď sa krátko na to narodili Aisonovi syn, vyhlásil ho z obavy pred Péliom za mŕtvého, dal mu postaviť náhrobok a tajne ho odniesol do hôr, kde ho zveril do výchovy múdremu kentaurovi Cheirónovi, učiteľovi mnohých hrdinov. Cheirón dal chlapcovi meno Jason a naučil ho všetkému, čo pre život potreboval, zaobchádzať s mečom, kopijou, strieľať z luku, hrať na líre a správať sa tak, ako sa na kráľovského syna patrí. Vyzbrojený týmito znalosťami a Cheirónovými radami odobral sa potom Jason po 20-ročnom pobyte v horách do Iolku, aby prinútil vrátiť vládu Péliovi, aby mu vrátil vládu. Na úspech svojich plánov potreboval mýtický hrdina pomoc bohov. Jason teda urobil všetko, aby si ju pred príchodom do Iolku zabezpečil. Na brehu dajakej rieky stretol starenku, ktorá ho požiadala, aby ju preniesol na druhú stranu. Ochotne tak urobil. Ako sa ukázalo, tou starenkou bola sama bohyňa Héra, manželka najvyššieho boha Dia. A tak si zabezpečil jej priazeň. Nemusel preto ani ľutovať, že pri jej prenášaní stratil v rieke sandál. Len čo ho totiž Pelias zazrel, spomenul si na starú vežbu, podľa ktorej mu vraj muž bez jedného sandálu prinesie smrť. Tak ho to vystrašilo, že mu v prvej chvíli slúbil vládu vrátiť. Potom však pripojil podmienku, čiže kritické myslenie, výroky majú podmienky platnosti, že sa musí ukázať hodný iolského trónu a vykonať veľký hrdinský čin. Keď s tým Jason súhlasil, vyzval ho, aby priniesol zlaté rúno z Kolchidy. Pelia sa prirodzene zlakol. Nezlakol sa len chýbajúceho sandalu, ale hlavne Jasonovej statnej postavy a jeho príbuzných a priateľov, ktorí ho boli ochotní v nárokoch na strón podporovať. A práve tak bolo prirodzené, že určenou úlohou nezamýšľal nič iné ako Jasonovú záhubu. Priniesť zlaté rúno, všeobecne sa všeobecne